Takže dneska som sa rozhodol zahrať BMG a snad si to užijete. Zanechaj like a podpor ma. Tak čau. Ja som zabol aj oné policajtov. Počkaj. Takže, dobre, už sú tu policajti. Takže dneska ukážem, jak sa šoferuje. Akurát som túto peknú ladu oné vyťahol z tohto dealershipu pekného. No viem, že Lada, viete, vieš čo prežije. Lada prežije všetko. Takže na polských cestách mapa sa volá Polish Roads. Lada je tiež modovaná. No, môžeme ísť do toho. Takže poďme. Máme tu aj policajtov. Tak, najprv blinker pekný a ideme. Na tejto mape som ešte nebol. Bol som tu iba párkrát a neviem tu moc veľa vecí. Takže uvidíme. No? Jak to? Ty vole. No? Dobre na mňa so mnou naskakuje. Ale hľadá prežije všetko. Ty čo? Prečo stojíš? What the fuck? Prečo stojíš? Mám takú odmenu. Ty čo nevedia šoférovať. Šup! Ty! Čo si taký ťažký? To není. Mama. Ešte policajte, sa čudujem. Neviem asi predpisov. No. Čo niekto sa mnou skáče? Čo? To nemá besko. Dobre. Nechytíte ma dneska. Dneska ma nechytíte. Dneska ne. Zabudni. Poďme. Ja utečem. Ja vám dám také. Tak bude to dobré. Poďme. Zriem sa sme ruky. No, padla mi hra. Prečo mi padlo? Prečo? A tu kde som? Čo tako, no. Tu kde som? No, takže je ten taký nemenovaný kamoš. Mi donesol takú istú ladu sem. Volá sa... Udio! Poďme. Tu nie som teraz. Ja tu som v tom... jednom meste. Jako? Ty vole. Prosím, zajpaj. Nám policajtov teraz. Nevadí, nebudú. No, pozri ako budem. Aj s ľadou. Rýchlo. To je šofér, ja som šofér. Ja som on. Tu je tá biedronka fejková. Tam mám blinker. Kulač. Jaj, boha. Domino? Počkaj, myslím, že sa dá ísť aj dovnútra. Neviem aj vystúpiť. Sem ne? Sem ne. A do akého obchodu? Myslím, že sa dá. Poklicu nemám.
potrebujem pokúsiť sa. To je pomalé, nezatáča to a driftí to. Myslím, že sem sa dá ísť. Ukáž. Kámo! Kámo. No. No takže cool. Dobre, poďme. Boha. Dobre, poďme. Prečo? Čo? Pusti ma! No. Takže... Počkaj, pozri, keď idem kúkam. No, to bolo, že skôr na drift. Počkaj, nechám Uľo, aby mi vybavil nejaké lepšie auto. No, takže by mi vybavil tento masívny dieselový, jak to povedať, pick-up? Nie, pick-up, to je skoro kamžo. Ale pekne, jo. No pomáha. No vyskúšať. Však tu aj nemôžem, v týchto polských cestách maličky nemôžem ani sa otočiť. To je to, či... No, už som šiel na oblúk. No. Pána. Ty vole! No tak toto je niečo iné, jak Lada. Ja sa potom... Poďme. Ty vole. Uhni! Aha, tu je jaká cesta? No to môžem vyskúšať. Poďme. No, pomaličky. Šup, dobre. Pardon. Neviem, či mám aj počuť cez to auto. Pozri, jak to dýchne. To je extra. Ne, nemusí byť sa zvonú žena. Či to už je koniec? Naraz. To je koniec. Ale ja tam vidím jakú cestu. Čakaj, zapnem štvorkolku a pozri, jak prejdem. Pozri, jak prejdem. Dobrý šofer, všade prejde. Poďme. Našťastie už šnorkel. Ty vole. No. Dobre. Toto je konečne dobré auto. Povedz mi miesto, kde neprejdeš. Aha, tu ešte väčší rybník. Ale to nebude rybník. Aha, tu sa tak chytajú dobré ryby. Pekne, počkaj. Aj to je taký maličký potôčik. Pekne. Pekne. Poďme ďalej. Kámo, poď, aké to má kolesa, normálne z traktoru, pomaly. No, to je správne. Čau.
Takto. Dobre. Ja zaujímavé, že kde ma to vypluje. Čo to budeme extrémne rýchlo, mi vyletí koleso? Aha. Fajn. Pozor. Jau. Aha. Dvere už nie sú, nevadí, bude vetrať. Tu víš pro najlepšieho šoféra. Počkaj. Vymeníme dvere. Na čo stojí za červené? Tak vám to nejde, že? Neviem ťa vytrubím. Vytrubím! Ale narazím to schytal. Čo znamená? Ovdan. Čo? Viem kafe. Koľko stojí? LPG stojí... Wow, to bolo dobré ceny. Neviem, aké sú ceny teraz. Myslím, že 3. 6,39. Dobre, a tam. No, tam je moc. Oni? Pláčaj tu. Oni! Doldrím, ne? Mi bomba! Ty vole! Naši ovla. Uj! Tam je nejaký kostol, komu tam. Počuješ to? Nie, počujeme to. Aha, gumy? Gumy, dobre. Napravím auto. Alebo, ne, vymením auto. No. Takže toto je takzvaný rýchlik. To potom, však uvidíš, jak to je rýchlo. Aha, ja som zahrám štvorku. Čo tu? Čo za cestu? Ty vo... Však mi dobre auto celé. Dobre. To čo je za cestu? Však ma zobere. Neviem, som. Kamo. V auto. Čakaj, opravím teraz.
Poďme. Kam ideme? Rovno. Pozor! Musíš. Musíš. Ešte sa snaží. Vieš čo, mám pre teba taký pek... Ty si múdry človek. Mám pre teba taký darček. Počkaj. Tak. Wink. Dobre. Tak ti treba. Kam teraz? Dobre, zas. Sto 50, 160, 200. Uhni. Neuhol, neuhol. Prosím, nie do vody. Nie do vody. A štartuje. No, to už neberem. Aj berem to AVTčko asi. Kámo, toto auto vôbec nie je dobré na tieto cesty. Chcem aj stop speedku. Uhni! Nie, že mi škrká pod auto. To ma zatáča. Nemá ani rovno... Čo je letisko? Nezatáča to. Vôbec. Dobre, počkaj, minul to. Dobre, našiel som taký fejkový Volkswagen. Myslím, že to je Golf MK1. Počkaj, mám taký pekný mod. Toto auto mám tiež rád. Koľko rýchlosti? 5. Jak z Felicia to skoro vyzerá. Ten zadok sa nepáčil vôbec. Dobre. Toto už si to vydržím. Dobre, už som aktivoval aj policajtov a budem sa modliť, že mi to takzvané nekrešne. Poďme. Dobrý deň. Ty vole. Prečo idú po policajti? Však im 80 tak oni. Dobre, zrazu zabrzdil. No dneska ne. Nechaj ma. Zabuď, že ma chytíš. Však ja neviem šoférovať. Auto mi spomaluje. Boa. No takže keď sa ti video páčilo, tak zanechaj like a odber. A napíš, čo budeš chcieť na budúce. Čauko.